Tak, my sa vraciame cez prázdniny s manželom, s rodinou z víkendu a v Prešove prebieha mač. A tak hovorím manželovi, že však ma vyhoď pri cintoríne. To je také ako z Marečku, podejte mi pero, že sejdeme si na hřbitovie. Tak on teda mi tam pribrzdí a vybehnem iba z auta, aby som stihla autorku, ktorú som chcela počuť, hlavne kvôli tomu, že je to autorka rozprávajúca po francúzsky a píšuca po francúzsky. A mač je vlastne festival, cez leto je strašne veľa festivalov, hudobné a hociaké také festivaly. Toto je taký knižný festival. Volá sa to vlastne mesiac autorského čítania, preto je to, že mač. Organizuje to knižnica prešovská, ale teda aj iné knižnice. Prebieha v Čechách a na Slovensku v rôznych mestách. Je to stretnutie v podstate rôznych autorov, českých, slovenských spisovateľov, spisovateľiek, ale aj zahraničných. Tí sú tam teda dosť podstatná časť celého tohto festivalu. Keďže sú to zahraniční autori, tak majú väčšinou aj nejakých takých tých prekladateľov svojich, pokiaľ nerozprávajú všetci po anglicky. A tohto roční autori boli veľmi výnimoční, pretože témou festivalu bol exil. A boli to teda autori väčšinou, ktorí nemôžu pôsobiť vo svojej vlastnej krajine, alebo ktorí museli odísť zo svojej krajiny, alebo nemôžu písať vo svojom jazyku. A pôsobia teda v iných krajinách, knihy im vydávajú v iných krajinách a mnohí z nich vlastne ani v rodnom jazyku, v svojom vlastnom nemôžu písať, nemôžu vydávať knihy, alebo sú zakázaní vo svojej krajine. A teda ja som veľmi chcela stihnúť tých francúzskych hovoriacich autorov, boli tam asi 4, boli tam autori z Haiti, z Francúzska, z Angoly, z rôznych krajín vlastne Blízkeho východu, Palestína, Sýria, Azerbajdžan, hociaké takéto pre nás asi exotické pomerne dosť destinácie. A práve autorka, ktorú som teda ja chcela počuť a prípadne sa s ňou aj porozprávať, pochádzala z Komorských ostrovov, to je také, že medzi Afrikou a Madagaskarom, kde je úradný jazyk francúzština a jej prekladateľka potrebovala vlastne odísť veľmi skoro. A ja som ešte mala veľa otázok, však kedy sa máte možnosť porozprávať s niekým, kto tvorí vo francúzštine a vôbec v tej francúzštine rozprávať. Tak sme sa dohodli, že teda ju odprevadím na hotel. Ona potom hneď ráno musela odísť do Bratislavy, kde mala zasa čítačku svoju autorskú. A teda vlastne ja som sa nedostala k tomu, že čo znamená to mesiac autorského čítania, hej, zatiaľ. Čiže mesiac, to znamená, že je to vlastne počas približne 1 mesiaca cez prázdniny. Od nejakého júla teda do augusta, približne tie 4 týždne. Autorského znamená, že teda tí autori sami si čítajú svoje knihy alebo ukážky zo svojich kníh alebo predstavujú svoju tvorbu. A čítania teda, že to čítajú. Že to nevymýšľajú priamo na mieste, ale že to tam čítajú. Väčšinou vo svojom pôvodnom jazyku, teda v tom jazyku, v ktorom tvoria. A potom vy vlastne ten text vidíte vysvietený na plátne a môžete si ho čítať zároveň. Čiže je to také multilingválne aj podujatie. A tak sme sa nejako zarozprávali. V podstate sme už došli na miesto jej ubytovania a stále sme si mali čo povedať. Tak sme sa dohodli, že teda, že poďme si dať kde sadnúť. No, že akože ani ja, ani ona sme nevyzerali na také nejaké diskotékové barové typy. Tak reku, že no, na kávu už je neskoro a kávu rada nemala. Takže teda poďme na nejakú dobrú čokoládu a asi viete, že kde sa chodí v Prešove na najlepšiu čokoládu. Tak sme teda si tam zašli sadnúť a napriek tomu, že ja som sa ponáhľala, ona chcela ísť teda skoro spať, aby stihla ten ranný vlak, tak sme tam sedeli asi 2 hodiny. A aj keď možno nejaká taká tá jazyková bariéra tam bola, že vlastne do francúzštiny sa prekladať, teraz ona, aby mi rozumela, že čo ja chcem presne povedať, switchovali sme do angličtiny, keď sme nevedeli priznať nejaké také slovo. A rozprávali sme sa v podstate o hocičom, o všetkom. To je úplne ako keby, že ste stretli, jak Anna zo Zeleného domu, že ty si moja spriaznená duša, že my si máme čo povedať, že my sa poznáme, že my, aj keď sa to budeme do rána rozprávať, tak stále si máme čo povedať. Tak to bolo presne toto. Tento moment som v podstate s ňou zažila. A teraz, že ona má 2 deti, však ja mám 2 deti, však sme asi rovnako staré, že aha, že toto som čítala naposledy, však ja som to čítala naposledy, hej. A tento film si videla, a že hej, a teraz ona si tam podupkávala
do rytmu, že také pesničky, čo išli ako podmas a začala si spievať a toto si videla, to je z toho muzikálu, a však jasné, veď to poznáme, hej, že úplne také, naozaj také súznenie, ako keby tam prebehlo, a teraz si ukazujete fotky z dovoleniek a rozprávate si zážitky a hovoríte vlastne o tom, že dobre, tak ty si, ja neviem, učiteľka, ty si spisovateľka, ty toto máš rada, ty toto, a prídete na to, že sa stretnete úplne, že to taká tá symbióza, alebo ja neviem, jak sa to volá, akože cudzým slovom, že jednoducho si úplne rozumiete, že viete ako keby aj povedať, že na čo presne ten druhý myslí v tej chvíli, a pritom sa poznáte 2 hodiny, ešte aj sa musíte prekladať aj do iného jazyka, že vôbec akože nie ste na tej jednej ako keby, že jazykovej alebo dorozumievacej úrovni. A ona povedala taký potom jeden silný moment, že v podstate ona musí písať vo francúzštine, lebo mnohé slova v jej pôvodnom jazyku, ja netuším, aký je jej pôvodný jazyk na Komorských ostrovoch, ale že teda mnohé slova v tom jej jazyku neexistujú, že ona ich musí opísať cez francúzštinu, a potom ešte vysvetľovala, že v podstate píše vo francúzštine kvôli tomu, aby jej rodičia nečítali jej diela. Že má tam také momenty, o ktorých nechce, aby vlastne oni to poznali, alebo oni to čítali. A prišlo mi to strašne také, že dokeľu, že my máme ten svoj rodný jazyk a vieme sa v ňom vyjadriť a nemáme ho zakázaný zatiaľ. A môžeme teda písať a tvoriť v tom jazyku, ktorý nám je blízky, a že niekto to tak nemá. Že to ma úplne tak zasiahlo v podstate vtedy, že ako máme byť za čo vďační, aj keď tá slovenčina má kopu výnimiek a kopu proste pravidiel a kopu veci, ktoré sa nám nechce dodržiavať, lebo sú otravné, ale no mňa to zasiahlo.